som tu zázrok dva. Rána chlopa, všetko si veľa chlopa, a teraz si každý hústaj. No vítaj. Vítaj kamaráti, z roboty do roboty, na tréning, z tréningu. Ťažký život. No, udiali sa nejaké veci, ako niekto niekomu urobil niečo zlé. Ikarus narazil. Nebudem rozprávať už Ikarus, že čo a hento. Poviem iba takto, že free kto si nechá na cudzom počítači si uloží teda heslo. Takže si sám na vine vlastne. Sám je si na vine. A keby nemal za sebou CIA mafia, tak bohe, ako by to celé dopadlo, lebo tým stali zariťov a celé to vybavovali. Ikaro sa hádam poučil, že kokotiny sa nerobia. Nešiel síce pochopiť nejaké určité súvislosti, že nemôžeš dávať slabosť. Takto sa natáčať a plakať ešte. Tí ľudia ťa zožerú. Úplne ťa zožerú. Vyťahovať. Dobre, stali sa ti teraz len veci, čo aj frajerka ťa opustila, alebo ja už neviem. Stávajú sa veci. Aj mne sa stali zlé veci. A nejdem sa z toho dosrať. Ti môžem porozprávať v budúcom videu napríklad o tom. Proste niekto nemá život ľahký, niekto má, alebo je to kadejak. Alebo si jak na sinusoide. Raz si hore, raz si dole. Raz sa ti darí a raz sa všetko sere. Ale nemôžeš sa z toho poserať. To nie. Podľa mňa kľudne toč ďalej, lebo tak máš nejakých divákov, ktorí určite chcú točiť, aby si točil ďalej. Takže pre nich to rob. A už toto nikdy nerob. Že budeš niekomu niečo skazu robiť. On si za to tiež môže sám, to je pravda, ale tak už ty si to doťukol. To je jedno, hlavne sa nesmieš posrať zo života, ty kokso, musíš byť trošku nad vecou. A počul som také informácie, že si nebol v triezvom stave. Myslíš si, že keď budeš piť, tak si nejak pomôžeš? Začni byť kreatívny, vyser sa na sprostosti challenge, one. Vymysli si vlastnú vec a začni to točiť. Skreatívny, daj do toho všetko. Ak máš proste nejaké problémy so sebavedomím, alebo neviem, proste z tých vecí, čo sa teraz stali, aj tie v minulosti, sú to určité šrámy na duši. Môžeme si zase v ďalšom videu povedať, ako z toho von, alebo čo s tým. Ale alkohol nie je riešenie. Ani nejaké pomstichtivé akcie, alebo niečo také. Takže toľko by som chcel povedať všetko na záver. Čo? Že by som sa mohol aj odhaliť. Áno, sem to ja, Fantomas. Bre, vlastne mi piči, jak sa ten kokot volal? Fantomas.